Aké riešenie by ste V mali? prvom rade už som rád, že počujem, že pán minister už naznačil, že vláda jednoducho má minimálny reálny dosah na ceny, tak to je. Dosah vie mať. Áno, napríklad teraz ho máte negatívny, lebo keď zvýšite DPH a zavediete transakčnú daň, tak jednoducho bude všetko drahšie. Čo má vláda robiť, aby som aj bol konštruktívny, skutočne urobiť všetko preto, aby prišiel nový reťazec. Ja verím, že ten nový poľský reťazec, aby som nehovoril to meno, trošku zahrá s tými cenami, že zvýši tú konkurenciu. Takisto, viete, slovenské aj reťazce, ale celkovo naša ekonomika, my máme strašne veľa byrokracie, strašne veľa povinností a to sa prenáša do nákladov tých firiem, hej? A potom samozrejme aj do cien. Daň z príjmu právnických osôb, ktorú platia napríklad aj reťazce, veď ju máme najvyššiu zo všetkých postkomunistických krajín. Ako toto môže viesť k nižším cenám? A keď pán minister hovorí, ešte jednu vetu dopoviem, že dá nejaký špeciálny odvod pre reťazce, veď ten odvod vo finále zaplatia zase len občania. Špeciálny odvod pre reťazce nijak nedokáže znížiť ceny. Posunieme to trošku, lebo teda ja sa chcem aj na to opýtať, že či je fér vlastne rozprávať sa o znížených cenách pri tých základných potravinách, ak ceny tovarov, služieb podľa tých teda prieskumov rastú najrýchlejšie alebo rýchlejšie, než je priemer eurozóny. V prvom rade používať nejakú argumentáciu, že keď zavedete nejaký odvod, tak sa bude všetko zvyšovať z pohľadu napríklad pri obchodných reťazcoch. Však vy ste argumentovali, keď ste boli vo vláde, že musíte zrušiť bankový odvod, lebo keď ho nezrušíte, banky budú zvyšovať poplatky. A čo stala sa, aká realita? Zrušili ste bankový odvod a banky zvyšovali ľuďom poplatky. Čiže úplne mimo. A druhá vec je, že viete, diskutujeme tu o nejakých krokoch. Vláda robí pri najväčšej konsolidácii, robí opatrenia aj na zníženie DPH, aby ľuďom pomohla. Nikto tu nehovorí o 13. dôchodku, nikto tu nehovorí o zastropovaní cien elektrickej energie a plynu a tak ďalej. Ale treba tým všetkým ľuďom povedať, že počkajte, áno, len treba tu každému povedať a vy stále toho tak utekáte. Však vďaka vám to všetko robíme. Ste najhoršie verejné financie nám zanechali. Však vy ste boli plnohodnotnou súčasťou. Opäť, pán minister, keby tu bol niekto z hnutia Slovensko, možno by ste si to mohli lepšie vydebatovať, lebo oni boli zodpovední za to. Prečo si